Pre keď sa chceme dozvedieť pravdu, máme sa opýtať detí. No ja som zvedavý. Tak Miši, ako dlho sme išli z Košic? Chvíľku. Chvíľku. A ako ďaleko je voda? Kúsok. Dá sa tam ísť pešo na ryby? Áno, dá, bez problémov. A lodenica je ako ďaleko? Tak, 3 kilometr. 5 minút pešo. Jaj. A koľko to má poschodí? 3. 3. Milión. A posteli? Milión, kvatrilión. Dobre. A má to kúpeľňu? Hej. Áno, A má to vecko? áno. Tak keď má kúpeľnú, tak to má asi aj vecko, ne? A kuchyňu? Hej, Áno. Kozub? som si nevšimol. Tak si ho pôjdeš pozrieť ešte raz. A dá sa to zahrať s loptou? Áno. Hej, Badminton? áno. Opalovať? Áno. Sprchovať? Áno. Dobre. Aj bazén by ty mohol byť? Hej. No mohol by tu byť taký, ja poznám také nafúkovacie malinké, tu by sa dal, tam by sa dal, tu by sa dal, tu by sa dal. A kde by išla trampolína? No tak Tam do rohu. tam. Dobre. Také malinké ja poznám. A viete si tu predstaviť nejaký víkend? Alebo prázdniny? Hej, bez Áno, je to problémov. krásne. Po schode je tu chladno, pekne. Je tu krásne.